Skrížené delfíny? Alebo zombie s horiacimi očami, ha? Samozrejme, že delfíniky. Ale prečo? No, objednávam si novú dosku, vieš, tak si vyberám potlač. Aha, počkaj, nechceš radšej niečo kreatívnejšie? Akože, cica, čo už môže byť kreatívnejšie ako radioaktívny zombík s horiacimi očami a roztekajúcimi sa končatinami, ha? Čo ja viem, ružové poníky cvalajúce na duhe? Však ma všetci vysmejú. No, to ťa vysmejú aj tak. No, a práve preto potrebujem dobrú potlač na dosku. Zapichnem ju vedľa seba do piesku a budem uznanlivo kývať hlavou. Jasné, s radioaktívnym zombinkom s roztečenými očami, haha! Končatinami! Oči budú horieť. Prepáč, tak super, tak to vôbec nebudeš vyzerať jak debil. Stop! Bude vyzerať ako debil. Predstav si, dal si tam nápise Vládnem vlnám. Však to je jak do neba volajúca kravina toto. Vládnem vlnám? Vládnem vlnám. A ten sob je vlastne taký celkom akože fešák. Stop! Hej, nevymeníš tú tvoju dosku s nápisom za tú moju so zombíkom? Haló, povinne.